Je momentálne v Angels Arene šťastnejší človek ako generálny manažer Good Angels Košice? No ja možno verím, že sú, ale nie, spadol obrovský kameň zo srdca. Ja som spokojný, pretože pred sezónou pri zložení a pri tomto bol ten cieľ dostať sa do tejto osmičky záverečnej, pretože to odpovedá našej kvalite a mne bolo strašne ťažko po Francúzsku, pretože som si hovoril, že nemôže predsa jedna zlá štvrtina ešte po takej dlhej prestávke a po takej dlhej ceste nám pochovať vlastne celú sezónu, že zabojujeme. A babi ukázali, že proste to bolo fantastické. Ja poviem, ja som bol nervóznejší oveľa viac vo Francúzsku ako teraz. A keď som videl, že my ideme bodík po bodíku, pretože ten plán bol 4 bodíky každú štvrtinu a dali sme prvú 5. Potom nám chýba jeden bodík, lebo nezvládli sme tu posledné sekundy. Po tretej štvrtine 11 bolo to, čo by sme brali všetkými desiatimi, lebo 11 to je vlastne jeden kôž, ktorý na predĺženie. No a tie nervy za stavu 54-40, kedy sme bránili tak, že proste sme išli na dno svojich síl a nevedeli sme z útoku dať koš, až potom to Barča zlomila. A myslím si, že tých 16 bolo strašne psychologicky veľkým momentom, pretože oni už naspäť pod tých 14 nešli a 14 stačilo na predĺženie a som rád, že to predĺženie nebolo, aj keď stále to bolo o tej jednej strele a ešte som Boušovi hovoril cez polčase. 5 krát hráme playoff proti Dimerk, 4 krát nás vyradila, pretože dala na konci nejakú zúfalú trojku, že ona ju dá teraz a ukáže, že je to stále veľká hračka, ale našťastie už ju teraz nedala ani ten nájazd a tým pádom môžeme sa tešiť my z fantastického postupu a ja si myslím, že neexistuje lepšia pozvánka na 25. ako toto. A dneska mi tu pár ľudí v hale chýbalo, pretože ten národ slovenský je taký o 14, už nám veľa ľudí neverilo. Neverili nám stavkovkám, tak vám treba. Postupili sme a budete mať ešte ďalší zápas, takže 25. sa teším na Maju Ružičkovú a na Benátky, pretože príde s nimi Bebe Williams, ktorá začala u nás kariéru, ďalšia stará známa. Príde Ashley Walker, ktorá vlastne tu bola v čase, kedy tu bola Natasha Lacey, takže myslím si, že my už si ten dvojzápas môžeme len užívať, pretože myslím si, že už nikoho nemusíme presviedčať, že stále patríme do tej širšej európskej triedy a bez ohľadu na to, ako to s Benátkami skončí, môžeme považovať FIBA Cup za úspešný.